krik seriály Ministri. Toto na obrazovkách určite neuvidíte. V zákulisí sa to ale údajne stáva dosť pravidelne. Režisér, kameramani, zvukári, maskéri, produkční. Každý z nich je dôležitý, no seriál by bez hercov nenatočili. A Ministri majú tých najlepších. Aké je ale jeho zákulisie? Ten deň vyzerá veľmi akože zaujímavo. Odkedy teda prídu do šatne, musia sa teda prezliecť, namaskovať, potom každý chce niečo pod zub, samozrejme. Nikto nemá rád ten stres, keď niekoho človek naháňa, ale bohužiaľ aj to niekedy treba, takže v rámci tých časových dispozícií, aby sme teda všetko postihali, je niekedy nevyhnutné aj zakričať možno a vtedy herci teda ma nemajú veľmi radi. Všetci seriáloví herci si musia pred klapkou v maskérni posedieť niekoľko desiatok minút, aby ich postava nabrala reálne kontúry. Tebe sa, Milo, ako žije s týmito bokom bradami? Zle. A ešte bokom brady to ešte zvládam, ale to oholenie to už zvládam len naozaj veľmi so zaťatými pestiami. A sa to naťahuje a naťahuje a sa furt musím holiť tu a to mi nepôsobí dobre. Nie, to je jedno, ja som proste len lenivý a nemám to rád, keď mám tu jak oný ten pilník na brade. No. Tak ako všade, aj tu je najdôležitejším koeficientom čas. A ten je potrebné pri mnohopočetnom štábe striehnuť. Asistent režiséra striehne čas, samozrejme, a nejak dávať dokopy ten štáb, aby nechodili až tak často na vecko, aby nejedli až tak dlho ten obed a aby teda všetko vypálilo tak, ako má v konečnom dôsledku. Všetko je pripravené, pokračujeme už dnes večer. Martina Štefánková, Televízia JOJ.